Dúbravka bola vždy mestskou časťou Bratislavy. Áno alebo nie? Dúfam, že ste dobre pripravení na kvíz o Dúbravke. Kvíz o Dúbravke, ktorý je určený nielen pre seniorov, organizuje mestská časť v spolupráci s Dúbravským múzeom a Radou seniorov v Dúbravke. V akej nadmorskej výške leží Dúbravka? 265 metrov nad morom, 434 metrov nad morom alebo 817 metrov nad morom? Tak to vieme, 265. Výborné. Celým vedomostno-spoločenským podujatím všetkých zúčastnených súťažiacich sprevádzal správca Dúbravského múzea Ľubo Navrátil. Okrem kvízovania bol pripravený aj kultúrny program. Tento nápad vznikol ešte začiatkom kalendárneho roka, keď sme pripravovali plány pre seniorov v rámci denných centier Jednoty dôchodcov Slovenska a Matice slovenskej a na podnet nášho pána starostu. Kto pripravoval otázky? Otázky Múzeum Dúbravské pod vedením pána Navrátila v spolupráci s pani Sliškovou. Súťažili trojčlenné družstvá seniorov, ktoré si otestovali svoje vedomosti. Z týchto troch možností jednoduchý rebrík, ostrý úlomok kameňa alebo praveký živočík. Jednoduchý rebrík so sprúšľami. So sprúšľami, výborné. Výmadosti časom sa rozplynú. Ja v tebe lásku ukrivnú, ja srdci mám. Ako ste sa pripravovali na kvíz o Dúbravke? Tak teoreticky som sa pripravoval z knihy Dúbravka, kde je celá história Dúbravky, kultúra, šport, osobnosti a všetko, čo k Dúbravke patrí. A prakticky som sa pripravoval tým, že od roku 1974 tu žijem, takže niektoré udalosti, ktoré boli po tomto období, tak už som prežíval ako Dúbravčan. Môj miláček je jeden na sebranem koničku. Môj miláček je jeden na sebranem koničku. Hlavne som si naštudovala veľa vecí z knihy o Dúbravke. Žijem v Dúbravke od 71. roku. Prakticky prvé domy, ktoré sa postavili a prvé byty, to boli tam, kde aj ja bývam. Zúčastňovala som sa rôznych spolkoch, ktoré sa začali zakladať. Či to bol Červený kríž, či to bolo aj Matica začínala. Okrem toho som učila v Dúbravke. Pán starosta, vy dnes máte narodeniny a ja vám v mene celej Dúbravky želám len to najlepšie, hlavne veľa zdravia, síl a energie a elánu pri budovaní dobrej a krásnej Dúbravky. Ďakujem veľmi pekne, ďakujem, veľmi si to vážim, ďakujem ešte raz. Je veľmi ctihodné, že aj keď máte narodeniny, tak prídete na akcie v Dúbravke. Áno, akcie veľmi pekná, je to 0. ročník tohto kvízu a vlastne učím aj o Dúbravke a verím, že budúce bude ešte lepšie a tak ďalej. Čiže teším sa, takéto akcie sú v Dúbravke. Prvé družstvo. Ďakujem pekne. Súťažiaci si poriadne precvičili svoje mozgové závity. Poďte si to vyskúšať aj vy. Kvíz o Dúbravke bude aj na budúce. Na webových stránkach vás o tom mestská časť bude určite informovať. Pre Dúbravskú televíziu Natália Kajzerová.